A našou ďalšou úlohou podľa učebnice je vyhotovenie dokumentácie k nástupu pre pána Mrkvičku. Čiže ideme si pozrieť dohodu o vykonaní práce a oboznámenie sa so spracovaním osobných údajov. To sú tie dokumenty, ktoré teda budeme odovzdávať zamestnancovi a k tomu si potom ešte vygenerujeme prihlášku do sociálnej aj do zdravotnej poisťovne. Čiže ideme na tlačiareň, záložka tlač, vyberáme si tlačiarničku. Na záložke personalistika máme pracovné zmluvy a dohody. V dohodách o prácach mimo pracovného pomeru si vyberieme ten typ dohody, ktorý chceme teda uzatvoriť. My máme teraz dohodu o vykonaní práce. Vyberieme si obdobie apríla, alebo teda máme tam zvolené obdobie apríla a ja si kľudne môžem nechať aktuálny riadok v personalistike, pretože stojím na tom zamestnancovi. Na nastavení dokumentu si vyberiem, kedy chcem tú dohodu tomu zamestnancovi dávať, kedy ju podpisujem. Čiže ona keď začína 2. apríla, tak my sa kľudne môžeme dohodnúť, že 1. apríla uzatvárame túto dohodu, hej? Čiže ja si ju vygenerujem a takisto, ako sme to videli aj pri tej usilovnej, naozaj len taká jednostranná, jednoduchá dohoda, ale stále legislatívne v poriadku a platná, ktorá by mohla byť uzatvorená, pretože je tu všetko, čo potrebujeme. Vidíme tu, kto pre koho bude čo robiť, hej? Čiže máme tu zamestnanca, zamestnávateľa, máme tu tú úlohu, máme tu miesto výkonu práce, máme tu trvanie, máme tu odmenu a v podstate priestor na nejaké podpisy. Čiže všetko, čo potrebujeme, sa na tej dohode nachádza. Vy ju máte potom aj v učebnici vytlačenú ako vzor, hej, aby ste teda, ak by ste potrebovali sa na to pozrieť. Čiže zatváram sa z tejto dohody a vlastne v tejto personalistike, kde máme písomné dokumenty pracovníkov na tej druhej záložke, máme aj to spracovanie osobných údajov. My sme to už videli dvakrát pri tých dvoch našich zamestnancoch, ale teda otvorím to aj tretíkrát. To, čo sa nám tam mení, je len meno a priezvisko, pretože všetky tie ostatné náležitosti ostávajú rovnaké. Ja som sa opäť neprepla z hlavného pracovného pomeru. Musím ísť na aktuálny riadok v personalistike, lebo mi vygenerovalo kurzového. Čiže mám tu teraz mrkvičku a vidíte teda, že ono to stále ostáva také isté, čiže tam sa ten právny rámec nejako nemení, či ide o dohodára alebo pracovný pomer, stále teda to bude vyzerať rovnako, len máme rozdielne meno. Ak by sa vám stalo to isté, čo mne, už som vám to minule tuším spomínala, tiež som to takto otvorila, keď ste na tom nastavení dokumentu a nevšimnete si to nastavenie toho filtra, tak sa vám môže stať, že vám generuje niekoho iného, ako chcete. Takže treba sa pohrať potom s tými filtrami, dobre? Aby ste nepanikárili, že čo sa deje. Rovnako si tu viete vyberať aj to, že či zrovna stojíte v personalistike, či máte tú kartu personalistiky otvorenú, alebo vo výpočte miest, alebo v zúčtovaní predávkov. Čiže s tým sa treba pohorať, ak by ste mali problém s tým, že sa vám to nezobrazuje tak, ako by ste chceli. Takisto je tu nejaké radenie, máme tu zobrazenie, že kam to chcete rovno vygenerovať, čiže dá sa to aj takýmto spôsobom filtrovať. Tie filtre samozrejme existujú aj na tej hlavnej ploche, ale keď máme pár zamestnancov, tak nie je potreba ich úplne používať. Tie filtre využívame, keď máme naozaj veľký počet zamestnancov, aby sme sa teda v tom zorientovali. Dobre, čiže toto je prihláška a súhlas so spracovaním osobných údajov. Na záložke exporty si pôjdeme vygenerovať prihlášku do sociálnej poisťovne. Ja som povedala, že toto je prihláška, to bola pracovná zmluva a súhlas so spracovaním osobných údajov. Teraz si pôjdeme vygenerovať prihlášku. To znamená, že do sociálnej poisťovne posielame registračný list fyzickej osoby. My ho aj označujeme, že RLFO, hej, registračný list fyzickej osoby. Keď to niekedy budete vidieť, tak to znamená práve, že ide o tento zmenový formulár, kde prihlasujeme, odhlasujeme alebo meníme nejaké dáta, alebo prerušujeme poistenie, alebo rušíme prihlásenie. Čiže prihláška, odhláška nám je jasné, tam proste pracovný pomer začína, končí. Zmena je, keď potrebujeme zmeniť nejaké údaje na tej prihláške. Napríklad zamestnanec prestupuje z plného úväzku na polovičný a prehlasujeme tých 40 hodín týždenne na 20, alebo mení miesto výkonu práce, alebo mení, dajme tomu,
uplatňovanie odvodovej odpočítateľnej položky. Hej. Prerušenie nahlasujeme vtedy, ak má zamestnanec nejakú absenciu, neplatené voľno, rodičovskú dovolenku a zrušenie prihlásenia sa deje vtedy, keď sme prihlásili niekoho, kto nakoniec k nám nenastúpil, čiže vôbec nezačal výkon práce. Takže podľa toho rozlišujeme a tú kvačku tam dávame podľa toho, čo chceme, aby nám ten systém vygeneroval. Čiže dám si zobraziť náhľad v tomto prípade a nechám si len prihlášku. Chcem len prihlášku vidieť. Systém mi teda vygeneruje prihlášku pre zamestnanca Jozefa Mrkvičku. Tuto hore vidíte teda, že aký doklad vám generuje. Či ide o prihlášku, prerušenie, zmenu, odhlášku alebo zrušenie prihlásenia. Typ zamestnanca je 4, to je teda dohoda o vykonaní práce. Máme tu teda údaje o zamestnancovi, ďalej máme údaje v časti 4 o zamestnávateľovi, vidíme miesto výkonu práce, o tomto som hovorila, ak by sa toto zmenilo, hej, alebo by sa zmenil rozsah pracovného času, alebo by sa zmenil druh vykonávanej práce. Vidím, že mi tu chýba asi jedna nulka. 2, 5, 3, 0, 0, 0, áno, 1, 0 by tam ešte mala byť, som si ju tam nedoplnila správne. Čiže vieme toto úplne v kľude opraviť. Hej, zistila som, že mám problém v prihláške, že niečo mi teda nesedí, idem na domov, idem na personalistiku, otvorím si toho zamestnanca v pracovných pomeroch, kde si zadávame tie iskokoly, som zistila, že mi chýba 1 nula, otvorím si to, opravím si to, doplním si 1 nulu, uložím, prenesiem, uložím, potvrdím a vraciam sa naspäť do tej prihlášky. Hej, a už je to teda v poriadku. Čiže len vizuálna kontrola, zistíte, že niečo nepasuje, že niečo vám teda, ako sa hovorí, že padlo do oka, že niečo nie je správne, takže naozaj v kľude všetko sa dá opraviť. Hej, tento rozsah pracovného času 9999 sa udáva vtedy, keď nie je určený presný rozsah pracovného času. Tým, že zamestnanec tam pracuje len niekoľko dní v mesiaci a my nevieme presne rozložiť na týždeň, že koľko mu pripadá pracovnej doby, tak vtedy dávame neurčený pracovný čas. Ale to sa naozaj deje výnimočne pri takýchto dohodároch. Hej. Samozrejme, zamestnanci pracujúci na trvalý pracovný pomer, na hlavný pracovný pomer, ktorí majú nejakú fixne nastavenú tú pracovnú dobu niekoľko hodín v rámci týždňa, tak tí tam nemôžu mať tých 9999, hej, lebo tí vedia, či pracujú 37, alebo 38, alebo 40, alebo 25, alebo koľko hodín týždenne. To máme dohodnuté. Dobre, a v tej spodnej časti vidíme teda dátum vzniku právneho vzťahu, dátum vzniku poistenia, 2.4. začíname teda ten pracovný pomer a opäť vidíte, že ja som teda nesprávne napísala dátum, a respektíve vyplnila dátum, alebo neopravila ho, nechala som tam dnešný. Prihlášku by sme mali posielať do sociálnej poisťovne najneskôr jeden deň vopred. Čiže aby sme boli úplne na správnom, tak táto prihláška by teda mala mať ideálne nejaký takýto dátum, lebo 2 mesiace dopredu by sme ho neprihlasovali. Hej, to je akože mohli by sme, dalo by sa tu, tá sociálna poisťovňa, myslím, že nás pustí vopred, že 60 dní nie je problém. Zdravotná poisťovňa tiež má nejaký limit, neviem, či to je 50 alebo 60 dní, že viete dopredu niečo vykonať, ale zase nevieme to vykonať rok dopredu, hej, alebo pol roka dopredu. Ani to nerobíme, lebo za tie 2-3 mesiace by sa mohlo čokoľvek zmeniť. Čiže aby sme boli naozaj na presno úplne, že ideálne, tak je proste dobre toho zamestnanca prihlásiť niekoľko dní vopred, najneskôr jeden deň vopred, hej, keď sa bavíme o sociálnej poisťovni. Dobre, čiže zatváram prihlášku do sociálnej poisťovne, pozrieme sa na prihlášku do zdravotnej poisťovne. Ideme teda na oznámenia do ZP, vyberáme si možnosť VŠZP, takisto nechám si prihlášku, nechám si obdobie 1.4. až 34. a chcem zobraziť náhľad. Dátum si znova opravím toho februára na, dajme tomu, že sme ho prihlasovali toho 1. apríla, môže byť. A vidíme teda obdobie 4. mesiaca, vidíme zamestnávateľa a vidíme zamestnanca, akého prihlasujeme. My sme predtým mali už dohodára,
ktorý bol pod kódom 2D a bola to dohoda o pracovnej činnosti, čiže nerozlišujeme, o aký typ dohody ide. Hej, aj dohodu o vykonaní práce, aj dohodu o pracovnej činnosti prihlasujem pod kódom 2D. Dohodu o brigádnickej práci študenta neprihlasujeme do zdravotnej poisťovne, pretože oni neplatia zdravotku, takže to sa nikdy nerobí. Hej, tam neexistuje potom žiaden kód, lebo nie je dôvod prihlasovať zamestnanca do zdravotky, pokiaľ nemusí zdravotku platiť. Čiže tých študentov by sme pracujúcich na dohodu o brigádnickej práci študenta by sme neprihlasovali. Vidíme tu teda platnosť zmeny začiatok a dátum 2.4.2026. Hej, prihlášku máme možnosť odoslať do 8 dní od vzniku toho pracovného pomeru, takže tu keby sme aj 3., 4., 5. odosielali tú prihlášku, stále je to ešte v poriadku. Tá zdravotka má teda inú lehotu ako sociálna poisťovňa. Čiže takto bude vyzerať prihláška do zdravotnej poisťovne.